Dom kultúry Zrkadlový háj sa premenil na miesto elegancie, kreativity a zábavy. Už po 23. krát otvoril svoje brány petržalský maškarný ples. Návštevníci prišli v originálnych kostýmoch a každý z nich rozprával svoj vlastný príbeh. 23. maškarný ples otvoril slávnostným gongom starosta mestskej časti Petržalka Ján Hrčka. 3, 2, 1... 23. ročník maškarného plesu v Petržalke je týmto otvorený. Pán starosta, nebojte, obidvaja sme na bicykli. Dámy a páni, pre vás všetkých pozdvihnite čaše. Na zdravie! Ja obľúbujem petržalský maškarný ples, teda keď už na nejaký ples mám ísť, tak na ten petržalský maškarný naozaj chodím rád a je to naozaj aj, myslím, že vtipne a pekne vymyslených kopu vecí a na druhej naozaj aj sa človek môže pohodlne ovliecť. Program sa začal tanečným vystúpením Gabriela Korpása a Vanessy Morajdovej, ktorí predviedli inšpiratívne tanečné choreografie. Všetkých prítomných v úvode roztancovala nezameniteľná energická speváčka Sisa Sklovská. Nálada nenormálna, tancujú, všetci spievajú, no proste som vedela, do čoho idem, lebo ja toto veľmi dobre poznám, takže no ja sa zabávam, lebo pre mňa to nie je práca spievať. Práve, že ja keď idem na ples a nemôžem spievať, to je pre mňa trest. Priestory Domu kultúry Zrkadlový háj ožili aj vďaka kapele Showtime Band s Nikou Barlak. Tí okrem známych hitov priniesli aj skvelú náladu. Chceme vás počuť. Skvelou atrakciou bol aj fotobox, kde si hostia mohli zachytiť originálne spomienky na tento večer. Maškarný ples bol samozrejme príležitosťou pre návštevníkov ukázať svoju kreativitu a tá bola aj odmenená. V súťaži o najkreatívnejšiu masku vybrať tú najlepšiu nebolo vôbec jednoduché. No a hostia si okrem príjemnej atmosféry mohli užiť aj chutný catering. No paráda, však teda tuto je vždycky dobré v Petržalke. Nie je to taký obyčajný ples, je to prosto ples kostýmov, masiek a ľudia si môžu dovoliť obliecť si na seba to, ako sa cítia. No ja už som tu po 4. krát a veľmi sa teším každý rok, keď sa mám prísť, takže super. Obľúbená časť plesu je už aj tradičná tombola, kde na návštevníkov čakali hodnotné ceny. Program bol zakončený mixom skladieb od známeho DJ-a Julo alias Piton. Tento večer preplnený hudbou, tancom, vynikajúcimi jedlami a úžasnými kostýmami opäť dokázal, že v Petržalke si môžete užiť skvelé kultúrne podujatia.